Ej, dobrý deň, druhýkrát dnes. Chlapci a devčatá, teraz si ukážeme niečo. Čo teda ako. Dáme lietadlovku Ranger. Jednak preto, že doslova si až neviem spomenúť, či som vôbec niekedy na to robil video. Lebo predsa len šesková lietadlovka... Není povedzme niečo, na čo by sa robili videá pravidelne. Viem, že som robil naposledy tuším Berna, keď som ho dostal od Slasha, ale... Ale akože to bola recenzia v podstate, to nebol komentovaný replay. A... Ranger, taká tá klasika zo stromu. Ja teda... Celkom asi rovno z úvodu poviem, že veľmi sa teším na vaše komentáre. Pretože viem, že veľmi, veľmi veľa ľudí, a teraz akože úplne bez randy, doslova nenávidí lietadlovky na týchto low-tierových srandách, pretože my sme tu medzi 5-kami, 6-kami. A väčšina tých ľudí vážne proti lietadlovkám nemá takú brutálnu obranu. Je teda pravda, že aj tie samotné lietadlovky oproti teda tým high-tierovým, teda, že sú o dosť slabšie. Ale celkovo, pokiaľ dostaneš proti sebe lode typu, ja neviem, povedzme ten pomalý New York a podobne, tak ty si schopný s tými lietadlovkami im tam narobiť také strašné peklo v tej hre, že doslova tam jediná vec, ktorá teba brzdí, je, že nemáš, povedzme, rýchlejší reload na tie lietadlá. Teraz je to vidno na tom Nikolasovi, ten Nikolas má pustenú aj baráž a dostal v podstate druhými raketami za 4400. A to je ako... Toto sme síce netrafili, ale každopádne toho Nikolasa sme doslova zabili tým, že celý čas svietil chudák. No. A toto je na tomto nepríjemné, že v podstate tu tie loďky sa až tak veľmi neubránia, takže skôr ma zaujímajú vaše komentáre na to, že čo teda hovoríte celkovo možno na lietadlové lode. Aby to nebolo len o tom, že naposledy som tam teda dával niekoľko videí teda z United States. Musím povedať, že som mal vtedy neskutočný týždeň, to som mal teda... To bolo hodne veľa hier, nad 300 tisíc. Takže ja som to tam potom akože šupoval, že to bolo teda neskutočné. Tá lietadlovka je fakt akože brutálna, neskutočne dobre sa s ňou hrá. Ale to sa už bavíme teda o Tyre 11, my sa toto bavíme o Tyre 6, čož v podstate začínaš na lietadlovkách na štvorkách a prekopávaš sa 680. Bývalo to po starom, samozrejme aj tie nepárne čísla, to znamená bum, aspoň jedna bombička. Po starom samozrejme tie číselka boli aj 5-ky, aj 7-ky, aj 9-ky. A to dokonca musím povedať, že zrovna sedmičky a deviatky boli možno najviac také tie triedy, kde to ľudia mali strašne, strašne rádi, pretože veľmi veľa ľudí vtedy japonské lietadlovky, keď hralo, tak považovalo zrovna deviatkové Taiho za lepšiu voľbu ako Hakuryu a bolo lepšie. Takisto na sedmičke Saipan bol úplne doslova OP s tými lietadlami. Aj keď napriek tomu teda, že bol prémiový. Tie tiry zmizli. Neviem prečo. Teraz si nespomínam, či ich už odobrali len kvôli tomu novému ako keby hernému štýlu. To znamená tým, jak zmenili ovládanie tých lietadlových lodí. Či vlastne vtedy sa odstraňovali. Teraz si fakt nespomínam, či už neboli náhodou predtým odstranené. Alebo či to došlo vlastne až s týmto novou hernou mechanikou na lietadlové lode. No, každopádne... Ranger ako stromovka nemá... Wow. Nemá v podstate nič extra navyše. To je... To len lietaš... Vidíš, teraz... Toto je napríklad dôkaz aj toho, že... Ako keď si špatne naletíš to lietadlovkou, to je keď proste zle vystrelíš. Ako tam si veľmi nepomôžeš. A síce sme ako prvé bomby dávali do toho dedečka neskutočne krásne. To treba uznať, tak v tomto prípade to tak nefunguje. A ajaj, ide za nami ponorka stredom, no jo,
To je to, čo nechceš. To ti hovorím rovno. Ako toto jednoznačne proste nechceš. Aby ťa ponorka naháňala, keď ty si za ostrovčekom. Tak to je hnus. A že na týchto lotyroch sa ti budú podobné blbosti diať stále? No? No a v čil čo? Kokos, on ho trafil obidvoma torpedami. No tak to je iná halus. No a tu by som sa rovno aj pristavil pri tom, že pokiaľ budete dávať rovno komentár, teda či máte radi lietadlové lode, alebo ste proti a podobne. Veľmi by som poprosil o nejakú diskusiu k tomu. Pardon. A strašne by ma zaujímala jedna vec. Bez ohľadu na to, teda, či ste CV friendly alebo nie, aký máte názor na to, že lietadlová loď nemá voči ponorkám žiadnu obranu? Pretože ako náhle je tá ponorka pod hladinou, tak lietadlová loď nemá absolútne žiadnu letku, ktorá by ho dokázala pod tou hladinou nejakými tými hlbinnými náložami trafiť. Lietadlová loď to proste nemá. A veľa ľudí vypisovalo, že práve lietadlové lode robili tie najlepšie oči na tie ponorky, že to tam svietili, búchali tam tie hlbinné nálože a podobne. Takisto to bolo vidno v tom filme Greyhound napríklad, hej? Že čakali na to, kým im doletí tá protilietadlová podpora. Alebo tá letecká, teda protilietadlová letecká podpora, kým im doletí. Aby to proste zhadzovalo tie bomby na tie ponorky a podobne. Aj napriek tomu teda, že oni boli torpedoborce. Takže strašne ma zaujíma váš pohľad na to, že lietadlovka v podstate voči ponorke doslova až bezbraná. Pretože tebe na ponorke stačí versus lietadlovalo dojsť k nej. Nemusíš tam pingovať a zamrievať torpeda. Prepneš tie silnejšie torpeda. A pri silnejších torpedách ju samozrejme automaticky vytorpíš blízka a tým pádom nepotrebuješ to zameranie. No a tá lietadlová loď teda dokáže trafiť len v prípade teda, že si na hladine. A ako náhle si pod hladinou, tak akože tam si skončil. Čož teda, dobre. Tuto sme to nemuseli strieľať. Ponorka sa otočila a ide na Iron Duke'a. No tak to je asi pre nás dobrá vec. Ponorka ide na Iron Duke'a v hĺbke 8. Dobre, nechala sa ustrieľať ponorka od Irona. No tak toto bolo celkom šťastie. Čo už musím teda povedať, že je to celkom halus, pretože ja osobne som čakal teda skôr ten opačný efekt, že toto dojde zabiť. No a keď si môžete teraz všimnúť, tak ten šeskový ranger v podstate nerobí zatiaľ lieta len na lode doslova, ktoré mal okolo seba. Žiadny extra efekt tá lietadlovka zatiaľ nespravila. Možno si poviete, kámo, skoro je polka hry za nami a 28,000 damage. A to je práve to, čo to je jedna z tých vecí, kde ja sa vždy zastanem tých lietadlových lodí. Že, no ale veď tá lietadlovka, ono nedáva nárazový damage 50,000. Tej lietadlová loď neurobi to, že doletí a vypne ťa na ranu. Za starého systému, áno. Pri starom RTS systéme lietadlovka vedela preletieť a vážne ťa vedela vyndať na jeden nálet. A pokiaľ to bol dobrý lietadlovkár, dobrý CVčkár, tak ti garantujem, že bolo úplne jedno, v čom sedíš. Proste si zomrel. Dohral si. Na nálet. Dnes to nie je možné. Neexistuje lietadlovka v tejto hre, ktorá ťa zabije na nálet. Akoukoľvek výzbrojou, ktorú má, není šanca, že ťa zabije na nálet. Jediná šanca, možno najviac nepríjemná lietadlovka, bol Roosevelt, len vďaka veľkosti letky, ale to platilo len v prípade, že ťa našiel ako osamotenú loď a teraz sa bavíme fakt len o bitevkách, ktoré majú veľmi pomalé kormidla a podobné veci. A tým pádom ten Roosevelt vedel, že nemusí sa vraciať na loď, počká 30 sekúnd a dropne ťa znova 30 sekúnd ďalších a dropne ťa znova. Tým pádom áno, vedel ťa doslova akože dá 3 minúty vyfarmiť, povedzme, ale iné lietadlovky museli na teba lietať. Len pointa je v tom, že ako náhle si bol krížnik, tak už v prípade krížniku samozrejme to tvoje kormidlo bolo tak rýchlo, že Roosevelt už mal problém, hej. To možno s hečkovými bombami OK, ale s tými torpedami, ktoré sa musia otočiť, musia ísť do VR-a, blablabla, nie je to také jednoduché. A že hral som to aj v rankedoch proti Goliášovi, ktorý krásne vedel dodžovať
vďaka kormidlu bez najmenších problémov. Takže tam to není taká proste istota a fakt musí byť niekto solo. A dokonca musí to byť pomalá loď. A teraz ten taký ten rýchly damage dokáže práve tie super lietadlovky spraviť aká tým rýchlym lietadlám. V tom je práve lepší zase pre mňa osobne United States. Pretože rakety má samozrejme silné, idú 340 uzlov, takže to je fakt dosť jednoduché ich trafiť. Torpeda boli silnejšie, už ich zmenšili. Tam ten damage došiel oveľa, oveľa nižší. No a hečkové bomby na, samozrejme z Unitedu sú americká výroba, takže tam to teda robí bordel. Každopádne, okrem toho, pokiaľ nerobí, tá lietadlová loďca vždy musí proste spoliehať doslova, že na kombinovaný damage. To znamená, dávam floodingy, dávam ohne, dávam floodingy, dávam ohne. Keďže tie floodingy sú také, aké sú, to znamená, že nepadá to tam tak často, tá loď nemá záplavu za každým, keď ju dropneš a podobne. Hej, teraz tiež dostal torpedo na čumák, nedostal záplavu, až druhého torpeda dostal záplavu, ale tiež dostal len tú prednú záplavu, nie aj zadnú, hej. A medzi tým, kým mu tam padli dva ohne, medzi tým, že dostal, to znamená, zase mal na novo načítané R-ko, zase sa opravil. To znamená, tá loď dáva len ten priamy damage, ktorý dokáže narvať. Nerobila tam nič navyše, teraz vidíš to, zasa. Ďalšie dve torpeda, zasa bez flooding-u. To znamená, ako tá lietadlovka nemá doslova ten... Keď si zoberieš všetky iné triedy lodi, tak v podstate ty krížnikom dokážeš zabiť na ranu iný krížnik, keď sa ti otočí v roce dapečkami, keď máš takú silu. Bitevka dokáže takisto zabiť na ranu lietadlovku, krížnik v inú bitevku, takisto dedečko dokáže torpedami takisto vytrpiť niekoho, že na ničiváka hneď. Ponorka de facto to isté, no len tá jediná lietadlovka je taká, že aj tými hečkovými bombami, keby si trafil akože úplne krásne, tak dedečku ublížiš možno za polovicu HPček aj na 10. tíre, ale nezabiješ ho na radu. Pokiaľ tá loď nedetonuje, lietadlová loď proste nedokáže dneska narvať niekoho na ranu. Je to nepríjemné lietať často, s tým súhlasím. A keď je dobrý lietadlovkár a sústredí sa zrovna na nejaký ten podstatný cieľ v tej hre, povedzme dedečka, a vy sedíte v tom dedečku aktuálne, absolútny súhlas s tým, že je to maximálne nepríjemné, hej. Doslova do písmena, že stále vás to svieti, furt na vás lieta a máte dedečka, pokiaľ nemáte fakt Halanda a podobné také tie absolútne prebustené Ačkové veci, tak ako je to maximálne nechutné a nemáte s tým veľmi čo robiť a okrem toho, že vás lietadlovka možno nemusí ani trafiť, tak v niektorých momentoch absolútne stačí, že vás tá lietadlová loď aspoň svieti pre celý zbytok týmu. Takže s týmto súhlasím, ale je to také isté, ako keby ťa dneska naháňala ponorka a tu ani neodhalíš, že nič to neurobíš. Alebo v prípade iných plavidiel ťa odhaluje dedečko, ktoré pokiaľ nevystrelí, tak ho nevidíš. Pokiaľ nemáš radar, tak ho neuvidíš. To je... Takže pre mňa je to také. No my to Deflingera kámo tu kosíme a kosíme a kosíme a jemu ne a ne zomrať. Konečne teda dostal flooding po uhasení a zase je opravený. Vidíš to? A teraz si zoberte, koľko na ňo lieta. Normálne, choďte sa pozrieť teraz na tie hodinky. Ja som to začal komentovať 11. minúta 20 a zabilo v 6. minúte 20. 5 minút zabíjal jednu loď. 5 minút. Preto hovorím, pre mňa lietadlovky nie sú OP, len proste je s nimi ľahšia hra, pretože si vedia vybrať ciele. To znamená... Všetky ostatné lode musia dojsť dopredu, musia obetovať vlastné HPčka na to, aby v podstate niečo spravili. Lietadlová loď nemusí, lietadlová loď stačí, že vyletí s lietadlami, vyberie si ten cieľ, ktorý chce strajknúť. Pokiaľ samozrejme, čím je menej lodi okolo neho, alebo je sám, tak pre ňa je to lepšie. A tým pádom, akože není odkazaný na to, že musí niekde dopušovať sa dopredu, aby vlastne niečo v tej hre spravil. Takže áno, lietadlovkou je to ľahšie, doslova. Není to OP, je to proste ľahšie. Preto tie lode dokážu urobiť, majú taký impact na hru, hej? No. My sme mali 26 000 pred tými 5 minútami, vďaka tomu Iron Duke-ovi, alebo Delfingerovi sme si nafarmili. Máme 100-večku, takže ako na týre 6 100-večka je viac ako dobré. A Fuso sa nám tam opravilo. Bolo po torpede od ponorky, tuším, že mal flooding. Krásne, už máme veľkou ráži a spojenca, takže super. Koník tam mal dva ohne. Fuso teraz dožil torpeda,
Veľká výhoda v tejto hre, musím teda povedať, že veľkú výhodu má Godi s tým, že doslova sa postavil na stred mapy a táto mapa, teraz sa hráva na Rankedoch, na tom Tire 8-9, táto mapa je tak malá, že v podstate ak stojí v strede, tak všetci mu plávajú doslova okolo lode. Takže tým pádom nepotrebuje naháňať enemákov cez celú mapu absolútne. Vidíš toho Koniga, dúfam, že si ho strákol do boku. Výborne. Fuso dostalo torpedo bez floodingu, takže tam není kombinácia flooding a oheň, oheň na ňom stále ešte funguje. Dobre. Tu máme Koeniga, dáme ešte možno druhý prelet, pokiaľ nezomre. Pozri sa, König, zasa dve torpeda, zasa není flooding, hej. No. Jako máme 5 floodingov na 15 torped, to je pravda. Ale toto sú tie momenty, kedy by si chcel mať, kámo, ten flooding na ňom. Výborne, pokiaľ ho oni netrafia, tak König je náš. No, ešte tu máme Fuso, výborne, König je náš, dobre. Tak, pozri sa, jak sme mali 20, tak už máme 140. Je to proste... Keď tie nemáci dojdu, jak dojdu, tak... Ako lietadlovka sa uživí na konci, jednoznačne. Jak to máš na konci, kámo, asi v dobrej pozícii, tak súhlasím. Je to proste moc príjemné hranie. A, Fuso ide na nás. To včil. Delá ma na opačnú stranu. On o nás nevie? Ojojojojojoj. Oh, Fuso zafilo Delfringera nášho, OK. Fuso bolo opravené, uhasené, takže nejaký ohník by po... Výborne. Takže ohník by pomohol. No teraz čo? Čím vylietávame? Aj. Fusa sekundárky, no. Priateľ fajka, poď, poď. Ty vole, očami tlačím tie torpedá. Fusa sa snaží otáčať delá. Do toho nám horí. No, 20 tisíc apečiek máme, dobre. Samozrejme dostal flooding nakoniec, lebo to je proste princíp VGčka. Neskutočné. To je také isté, ako keď dáš proste lodi Citadelu, keď má 1000 HPčiek. Nezmyselne, hej? No, Bern je úplne hore. Úplne na A1 podľa tej minimapy. Takže, či sa presunul, neviem. Alebo nepresunul. Každopádne, my máme s Tyrom 672 tisíc. Preto robím toto video. Preto obhajujem lietadlovky, lebo viem, že na konci budú všetci nadávať, že keď toto narveš Tyrom 6, tak je to hnusné, je to OP, je to všetko možné. Každého, kto zoberie do hru lietadlovku, by mu trebalo ruky oné pobuchať a obcekať prsty. A podobne. Je mi úplne evidentne jasné, čo tam všetci... Preto hovorím, z úvodu som chcel po vás komentáre, teraz už to nakomentujte. Keď ste dali v úvode komentár, už teraz tičko. Nepíšte nič do toho chatu, nič. Pod video. To není OP. To len proste nemáci si preto došli. To vy tomu nechápete. Dneska, čo budeme dneska robiť? Včera sme hrali klanovečky, Rankedy, Ranked 1 máme, tak dneska na druhom určite pôjdeme hrať najnámorné bitky, lebo prehrávame, takže možno budeme robiť námorné, tak aby sme vyhrali. Možno to spojím s Rankedmi na druhom určite, že ešte rýchlo vybrať nejaké odmeny, kým teda vo štvrtok není update. A sa to neresetne, že by sa tam hodila nejaká oceľ a pár dublonov, keby sa podarilo aspoň tie vyhrídať. No a teoreticky, že by sme zobrali z toho účtu normálne nejakú tú lietadlovčičku a chodili tam proste s tou osmičkou skúšať farmiť. Ako tie osmičky, deviatky. Nebolo by odveci. Lexington, výborná voľba, samozrejme kvôli DDčkám. No a v prípade akože bitevek úplne ideálna voľba Kaga. Len tam šupuješ torpeda a torpedom. No poď. No poď ty torpeda. Stíhame. 48 sekúnd do konca hry, 986 bodov. Máme pomalé letky, no Bern je v prdeli ďaleko. Aj. Naletí, no my toto naletíme, ale... Joj, no není čas. Hii, ale toto je veľká škoda. A chlapci a dievčatá, toto je škoda a teraz... A teraz vám poviem, prečo je to strašná škoda. A prečo toto video vlastne som uverejnil. Pretože... Tak nemá Krakena, nemá... No, ne, on nemá Krakena, to je pravda. On má v úvodzovkách len veľkú ráža spojenca, ale... pre vašu informáciu, 2,5 base expo. Na to, že vlastne akože v úvodzovkách top tier medzi tými peťkami. Je to poprvé neskutočný výsledok base expovi. Pobuchal všetko, dokonca je tu aj kapitán, ako to má postavené, keby ste niekto chceli.
akým spôsobom to má, dokonca tam ani není Ovečkin na tej lietadlovke, takže ako kompletne hotové. A to, prečo je to video, je to, a teraz je, preto je, hovorím, veľká, velikánska škoda na konci, pretože možno neviete, ale 172 000 so 6 lietadlovkou je 50. najväčší damage na európskom serveri. Toto patrí do top 100 najväčších damageov s touto loďou. Je to 50. miesto aktuálne. Keby bol aktuálne strajkov toho Berna, tak ja vám prezradím, že 49. má možno o 100 damageov viacej, doslova, že 172 400 alebo niečo. Dokonca keby malo 1000 damage viacej, tak už je nejaký 35. A keby práve tými dvoma torpedami trafil Berna, tak je v top 10. S najväčším damageom v tej proste reálne na európskom serveri s touto lietadlovou loďou. Takže 172 je aktuálne 50. najväčší damage s touto loďkou. Takže presne preto je toto videjko. Takže Gody, normálne, klobouček, pane. Ja teda neviem ako, to si nové musím zapaliť, sorry. Neviem, ako po tomto videu mám ďalej obhajovať lietadlové lode, pretože ty si vlastne narval so 6 lietadlovkou damage, ktorý tu nedá polka ľudí na desiatkách. Takže v podstate povedať, že lietadlovky nie sú OP, v jednej vete s tým, že vidia toto video, tak je to tak akože dosť dvojsečné a kontraproduktívne, ale budeme to brať tak, že v podstate enemáci si preto prišli sami. Ale ono je to pravda, reálne je to pravda, keby tie enemáci boli na kraji mapy, tak on s tými pomalými lietadlami a v jeho pozícii na strede mapy nemá šancu. On obrovsky vyťažil presne z toho, že tie enemáci sa všetci doslova tlačili jeho smerom, takže mu stačilo vyletieť, preletieť 3 km a už dropoval. Preto je tam taký damage. Toto keby vám urobili v akékoľvek lietadlové lodi, kámo, tak samozrejme tam, keď nemusíš lietať cez pol mapy, ale v podstate strajkuješ lode pred sebou pár kilometrov a ty si za ostrovom, kde ešte tie inemácie ani nejdu po tebe, oni idú po tvojich spoluhráčoch, že máš voľné tie prelety, tak s každou lietadlovkou tam narobíš bordel. Každopádne tomu by som povedal, že životný na Rangera, neskutočný výsledok. Ja určite ani omylom nemám Rangera v nejakých takýchto výškach a teda a to som mal v podstate Lexingtona, niekde v top, úplne neviem, kde v prdeli. Lexington na 8 som považoval furt za akože najlepšiu lietadlovku na 8. týre, a to je dokonca stromová lietadlová loď. Žiadna premiovka, takže... No topka, čo ti poviem. Každopádne dneska T6, T6 je jednotka, T6 Ranger. A jedno premiové, druhé nepremiové, stromové. Vidíte, že dá sa s tým zahrať jedným a druhým, takže... Ja si myslím, že dneska takto na nedeľu si musia dojsť všetci fanšmekri na svoje. Aby tu furt neboli samé desiatky, šlifny a satsumi a šikishimi a podobne. Tak, Godimu ešte raz veľká vďaka za posledné videjka. Vám ďakujem za pozeranie. Fakt nebojte sa, kľudne napíšte do komentáru, čo si myslíte o lietadlovkách. Aj o tých veciach, aj o tom, či lietadlovka, teda, že sa nemá ako braniť reálne efektívne pod horke. No a my sa počujeme po obede na večer na streame, samozrejme. Rankedy, námorné bitky a tak, takže bude sa na čo pozerať. Jop. Takže ďakujem všetkým za tým, papiky.